Závislosť je potreba opakovaného užívania látky za účelom navodenia si nejakého iného stavu. Sú látkové a nelátkové závislosti. Samozrejme, to rozdelenie drog je niekoľko členení drog. Áno, to úplne prvé je, že mäkké a tvrdé, ale ja si myslím, že to už dneska neplatí, pretože poznatky o drogách neustále postupujú a dneska už je úplne jasné, že aj marihuana, ktorá teda je zaradená v tej kategorizácii drog, je zaradená medzi mäkké drogy. Teda mäkké drogy sú také, ktoré vytvárajú psychickú závislosť a tvrdé drogy sú také, ktoré vytvárajú psychickú aj fyzickú závislosť. Ale už dnes sa vie, že aj marihuana vytvára psychickú a fyzickú. Takže ja si myslím, že toto delenie je úplne nedôležité. Druhé delenie je rozdelenie drog na legálne a nelegálne. Hej? Kde tú hranicu vlastne stanovuje zákon, kde sa hovorí, že od marihuany smerom ďalej sú to nelegálne drogy. A ďalšie delenie sú tzv. Opiáty, stimulanty, halucinogény. To je asi najdôležitejšie, pretože každá z tých skupín nejakým iným spôsobom ovplyvňuje človeka a tlačí ho inám. Takže opiáty sú také utlmovače, stimulanty sú drogy, ktoré teda zvyšujú výkon, patria medzi ne napríklad aj diskotékové drogy a halucinogény sú drogy, ktoré mi navodia úplne iný stav vnímania a mysle.